Ahojte priatelia, vítajte na mojom kanáli. Dnes si ukážeme, ako nastaviť vôľu ventilov na štvortaktnom motore Briggs & Stratton. A keďže mám veľa sledovateľov aj anglicky hovoriacich, uvítam aj ich. Welcome watching my friends and followers. Today I'll show you how to adjust valve clearance on Briggs & Stratton motor, single cylinder, 13 horsepower. And because I'll record this video in Slovak language, in my native language, you can still watch it with the subtitles, and don't worry, I'll read from the repair manual or workshop manual and translate it into Slovak, so later on when I'll perform valve adjustment, you will understand what I'm doing. Takže môžeme pokračovať v slovenčine. Čo budeme potrebovať na nastavenie tohto štvortaktného motora Briggs & Stratton 13-koňového profesionálneho Vanguard. Prakticky tieto poznatky, alebo vedomosti, ktoré získate, môžete aplikovať na akýkoľvek štvortaktný motor, či už na elektrocentrál alebo na nejakých kosačkách, záhradných traktorov a podobne. Mňa čaká ešte nastavovanie vôle ventilov na motore Kawasaki dvojvalcovom. Toto je jednovalcový, čiže je to jednoduchšie. Rozdiel je prakticky len v tom, aká je vôľa ventilov. To musíte poznať vlastne od výrobcu. A teraz si ukážeme, čo budeme potrebovať. Budeme nejakú potrebovať handru, aby sme nerozliali olej na zem. A to, čo použijete, je na vás. Ja použijem akumulátorový skrutkovač s 10 mm nástavcom. Môžete použiť aj WD-40, čiže WD-40 na prípadné uvoľnenie skrutiek. Budeme potrebovať čistič karburátorov, carburetor cleaner. Určite budeme potrebovať mierky. Ja som si kúpil také, ktoré majú označenie aj v inčoch, aj metrické, čiže vidíte, nemusíte potom študovať a robiť konverzie. Potrebujete permanentnú fixu, čiernu, ja som aj zelenú vybral, plochý skrutkovač, nejakú tyčku, či už vo forme skrutkovača dlhšieho, alebo takú kovovú tyčku. Nástroj na uvoľnenie sviečky zapaľovacej. V tomto konkrétnom modeli je tá menšia, čiže použijeme tento. Potrebujeme očkové kľúče 12 aj 10, prípadne ak nemáte očkové, tak si musíte pomôcť aj s klasickým kľúčom 10 a 12. Je dobré, ak máte aj momentový kľúč, ideálne od 2,5 do 25 napríklad, pretože pri uťahovaní veka ventilov je moment uťahovací 4 Nm. Tu si môžeme pozrieť aj tu na valve cover 4 Nm. A skrutku, ktorú budeme nastavovať vlastne, tú vôľu ventilov, tzv. rocker ball set screw or knot, 12 mm a takisto má uťahovací moment 4 Nm. Ja nemám momentový kľúč so 4 Nm nastavením, ale 5 až 25, tak použijem tento. Dá sa to aj takto. Takisto, prípadne ak nemáte akumulátorový skrutkovač, tak môžete použiť klasickú račňu s 10 mm nástavcom na uťahovanie veka ventilov. A samozrejme, ak idete nastavovať vôľu ventilov, je veľmi dôležité mať kúpené náhradné tesnenie veka ventilov. Volá sa to po anglicky, vyzerá takto. Kvalitnejšie stroje ich majú hrubšie, toto je pekne hrubé, cez milimetra asi, alebo možno až 2. A volá sa to po anglicky gasket rocker cover. A číslo to má 710 377. Toto je originálny, vyrobený v USA. Stalo ma to aj s dopravou nejakých 10 €. Samozrejme na to, aby ste nastavili tu, ja už som si vybral, lebo tým, že sú tie mierky rozoberateľné, tak ja som si vybral tú svoju, konkrétne použijem 0,10 mm, čiže 4000, po anglicky 4000. A môžem vám aj prečítať z originálneho návodu na opravu, ako sa na týchto jednovalcových motorov nastavuje vôľa ventilov, čiže vám to preložím. Valve clearance adjustment, nastavovanie vôle ventilov. Valve clearance should always be adjusted on cold engine. To znamená, že vôľa ventilov sa stále nastavuje na studenom motore.
Remove the valve cover, to znamená, že odstraňte kryt ventilov. Rotate the crankshaft in the normal direction until you get the TDC, top dead center of the compression stroke. Čiže otáčajte kľukovou riadeľou v normálnom smere, až dokým sa nedostanete do hornej úvrate. Po anglicky sa to volá top dead center of the compression stroke. A toto je veľmi dôležité, pretože veľa nielen amatérov alebo začínajúcich mechanikov, ale aj profesionálov v servisoch si neuvedomí jednu dôležitú vec, že pri štvortaktných motoroch máme dve horné úvrate. To znamená dvakrát top dead center. Aj pri nasávaní, ale aj pri výfuku. Pokiaľ nastavíte vôľu ventilov pri výfuku v top dead centre na hornej úvrati, tak nebudete mať správne nastavený motor. Takisto je dôležité vedieť, že vôľa ventilov sa nastavuje pri týchto konkrétnych motoroch nie v tej polohe hornej úvrate, ale 6 mm pod ňou. Pretože tieto motory sú už väčšinou vybavené dekompresiou. To si prečítame o chvíľu. Insert a narrow indicator, screwdriver or a small rod, to je to, čo som spomínal, že nejakú železnú tyčku, into spark plug hole against the piston to indicate piston movement. Čiže vložte do diery, vložte vlastne ten ukazovateľ, tú tyčku alebo skrutkovač do diery po odskrtkovanej sviečke oproti piestu, aby vám to ukazovalo vlastne pohyb piestu. Po štvrté, while watching the indicator, rotate the crankshaft clockwise past TDC until piston is 0.25 inch, čiže 6 mm, down the TDC, top dead center. This is to prevent the compression release, to je to, čo som spomínal, if equipped from affecting adjustment. Čiže keď budete pozerať na to, ako vlastne ten váš indikátor, tá palička pri otáčaní kľukových riadeľov minie top dead center, to znamená, že hornú úvrať, tak treba pokračovať a dostať sa pod hornú úvrať 6 mm. Vlastne tým bude nastavenie správne. Pri starých motoroch, ktoré nemali dekompresiu, sa nastavovalo tak, že sa nastavovalo v hornej úvrati, čiže pri top dead center. Po piaté, loose the jump nut on the rocker arm, čiže povolte skrutku, aby ste mohli nastaviť na váhadle, aby ste mohli nastaviť vôľu ventilov. For correct clearances, čiže pre správne nastavenie vôľu ventilov potrebujete poznať parametre, to vám poviem o chvíľu. A potom vložte správnu mierku. Insert the proper fill gauge. While moving it back and forth, carefully tighten the adjustment screw until a slight amount of resistance is felt on the filler gauge. Čiže potom, čo vložíte mierku, pohybujte ňou hore-dole a doťahujte tú skrutku, aby ste cítili istú mieru rezistencie, odporu a tak to bude správne nastavené. Pri tomto konkrétnom motore je vôľa ventilov 4000 to 6000, čiže 0,10 mm až 0,15 mm, tak na výfuku, ako aj na nasávaní. Konkrétne tento model je 247-437 zo série 240 000 Briggs & Stratton Vanguard a je to typ 0111E1. Čiže teraz si demontujeme kryt alebo veko ventilov. Urobím to akumulátorovým skrutkáčom, alebo to môžete rázovým uťahovakom urobiť, alebo ručne račňou. Pri uťahovaní však je veľmi dôležité robiť to ručne a použiť napríklad uťahovací moment 4 Nm, ak máte momentový kľúč. Môžeme pristúpiť k samotnému nastavovaniu vôle ventilov. Uvidíte sami, že to nie je žiadna raketová mechanika, nič strašne komplikované, dokáže to úplne každý, ak mu to niekto ukáže. A viete si tým ušetriť niekoľko desiatok, možno aj viac ako 100 eur, keďže hodinové sadzby tu v strednej Európe sú okolo 40-50 eur za hodinu v servisoch. V Amerike ešte viac, okolo 80 až 100 dolárov. A dá sa to urobiť za pol hodinku, keď sa darí, a dá sa s tým hrať aj podstatne dlhšie, aj hodinku a pol, aj dve. A nikto vám nič nemôže povedať, čiže viete si tým ušetriť pekné peniaze, plus aj niečo naučíte, pretože tieto poznatky viete aplikovať aj pri iných motoroch štvortaktných. A najdôležitejšie zo všetkého je vedieť a pamätať si, že
Vôľa ventilov sa nastavuje na studenom motore a keďže je to štvortaktný motor a má fázy nasávanie, kompresiu, expanziu, čiže výbuch a výfuk a nastavuje sa v hornej úvrati kompresie, čiže top dead center of decompression a nie pri týchto motoroch, ktoré majú dekompresiu, tak nie úplne v hornej úvrati, ale 6 mm pod ňou. Toto je podstatné a toto je dôležité vedieť. Takisto je dôležité vedieť, ktorý ventil slúži na nasávanie a ktorý na výfuk. Čiže môžeme si uvoľním to akumulátorovi skrutkačom. Ak ho nemáte, tak to môžete urobiť aj hračnou. Tie skrutky nie sú silno utiahnuté, keďže je tam uťahovací moment len 4 Nm, takže to nie je problém. A prakticky ešte predtým, než uvoľním zvyšok skrutiek, tak môžeme najprv dať dole čiapočku zo zapaľovacej sviečky a demontovať tým menším kľúčom zapaľovacú sviečku, keďže sa potrebujeme dostať do diery a potrebujeme sledovať pohyb piestu, aby sme vedeli, či už sme v hornej úvrati, top dead center, alebo ešte nie. Dôležité vedieť pri sviečkach, pri ich demontáži a pri montáži je to, že takisto majú presný uťahovací moment, aj keď ho momentálne nepoznám, ale pri ich montáži veľmi dôležité je, aby ste ju montovali rukou. Úplne utiahnuť je až potiaľ rukou a až potom použiť kľúč na zapaľovače sviečky, pretože už sa mnohým stalo to, že si poškodili závity na bloku motora a to je hotová tragédia, to sú obrovské peniaze a servisné náklady. Čiže sviečku máme dole. Môžeme pokračovať a demontovať aj zvyšné skrutky. Prečo je dôležité mať prichystané náhradné tesnenie? Je to preto, že pri starých motoroch, tento je cez 15 rokov, zvykne to tesnenie byť prilepené, keďže je tam obrovská teplota, k bloku motora vlastne a pri demontáži VK ventilov dojde k jeho poškodeniu. Čiže potrebujete mať náhradné. Ja by som nezdržiaval, mal som to už predtým demontované, čiže tú komoru som vyčistil a podarilo sa mi demontovať to veko tak, že nedošlo k poškodeniu starého tesnenia, čiže ja ho zatiaľ nechám tam, lebo je v dobrom stave, ale odporúčam ho väčšinou vymeniť za nové. Čiže môžeme teraz rukami dať dole veko opatrne. A ak sa vám to nepodarí, ako sa to podarilo mne, bez poškodenia, tak budete potrebovať, vidíte, že je úplne v dobrom stave. Toto som už vyčistil, predtým to bolo to čierne od oleja, aj tu som tú komoru čističom karburátorov trošku vyčistil, nastriekujete tam na minútu, na dve a potom to vyfúkate kompresorom, ak ho máte, prípadne nejakou čistou handričkou to trošku očistíte. A vidíte, že sa zaklada takto, nedá sa pomýliť pri jeho zakladaní. A dôležité je takisto vedieť, ktorý ventil je výfukový a ktorý nasávací. Rozozná to aj úplný laik, ak mu to niekto povie. Rozoznáte to tak, že vlastne výfukový ventil od neho smeruje, keď je v dolnej polohe, to znamená, že je otvorený, tak vtedy je fáza výfuku a ide to do výfuku sem. Takže toto je nasávanie a toto je výfuk. Teraz zhodou okolností akurát sme v tej polohe top dead center, pretože tie vahadlá sú uvoľnené, ale najprv je veľmi dôležité, aby ste pochopili, ak to chcete urobiť a nie je to nič komplikované, uvidíte sami, aby ste pochopili, ako funguje štvortaktný motor. Štvortaktný motor pracuje na 4 doby. 4 doby, čiže 4 takty. Nasávanie, kompresia, expanzia, niektorými tiež označovaná ako výbuch a výfuk. Popíšeme si základné časti štvortaktného motora. Ako každý piestový motor má piest, ojnicu a krúkový riadel. Zo spodu motora je motor uzavretý olejovou vaňou, ktorá zároveň slúži ako aj zásobárenie oleja pre celý motor.
Z hornej časti je spaľovací priestor uzavretý hlavou válcov, ktorý sa nachádza nasávacie a výfukové potrubie. Každý z nich je uzavretý ventilom, ktorý slúži na riadenie prívodu čerstvej zmesi a odvod spalín. Súčasťou štvortaktného motora je aj ventilový rozvod, ktorý má na starosti otváranie, respektíve zatváranie všetkých ventilov a zapaľovacia sviečka, ktorú som práve demontoval s celým zapaľovacím systémom. Princíp činnosti. Nasávanie. Nasávací ventil je otvorený, ale výfukový ventil je vtedy zatvorený. Piesť sa pohybuje z hornej úvrate, čiže top dead center, do dolnej úvrate. V priestore pod piestom vzniká podtlak. Ten spôsobuje, že do valca sa cez sacie potrubia a karburátor nasáva čerstvá palivová zmes. Nasávací takt končí, keď piesť dosiahne dolnú úroveň, čiže je dole, keď sa pokračuje dole. Kompresia, vlastne to je ten takt, alebo tá doba, v ktorej sa robí nastavovanie vôle ventilov. Oba ventily sú vtedy zavreté. Piesť sa pohybuje z dolnej úvrate do hornej, tým stlačia nasatú palivovú zmes na zlomok jej pôvodného objemu. To vlastne nakoľko udáva kompresný pomer motora. Keď piesť dosiahne hornú úvrať, top dead center, tak zmes paliva a vzduchu je už natoľko stlačená, že dosahuje teplotu až 400 stupňov a kompresný takt tým končí. Potom nasleduje tretí takt, alebo tak je to expanzia, výbuch. Oba ventily sú vtedy zavreté, ale zapaľovacia sviečka vytvorí zapaľovaciu iskru. Tá spôsobí zapálenie pripravenej stlačenej palivovej zmesi a nastáva expanzia, výbuch. To je práve takt, ktorý dodáva dlho požadovaný výkon. Spaliny v motore dosahujú teplotu až 2500 stupňov a rozpínajú sa, čím pôsobia na piesť a tlačia ho z hornej úvrate do dolnej úvrate. Štvrtý takt je vlastne výfuk. Nasávací ventil je vtedy zatvorený, ale výfukový je otvorený, to znamená, je stlačený dole. Piesť sa pohybuje z dolnej úvrate do hornej úvrate. Cez otvorený výfukový ventil unikajú spaliny. Piesť nemá proti pohybu skoro žiadny odpor, pretože spaliny sú ešte pod tlakom. Po dosiahnutí hornej úvrate, čiže top dead center, ale na výfuku, to je tá chyba, ktorú niektorí začínajúci mechanici, ale aj profesionáli, a to vy neviete posúdiť, robia, že nastavujú mierku alebo vôľu ventilov v top dead centre alebo v hornej úvrati, ale výfukového cyklu. A to nie je správne. Po dosiahnutí hornej úvrate tento cyklus výfukový znova opakuje a nastáva ďalšie nastavenie čerstvej zmesi. Teraz vám ukážem vlastne prakticky, ako to vyzerá. Čiže otáčate kľúkovou riadilou, ja budem točiť vlastne recoil starter, budem poťahovať to lánko a síce neuvidíte v diere, ako sa pohybuje piesť hore-dole, ale uvidíte pohyb týchto váhadiel. Budem vám to komentovať. Čiže teraz ťahám a vidíte, že výfukové váhadlo, alebo piesť ide dole. To znamená, že sme vo fáze výfuku. Ide dole a ide hore. Teraz začína fáza nasávania, lebo tento nasávací ventil ide dole. Je úplne v dolnej úvrati a vieme, keď sa vracia naspäť, že sa pomaly dostávame do fáze kompresie, v ktorej potrebujeme nájsť hornú úvrať, top dead center. Teraz sa nepohybuje, žiadne sú zavreté a teraz zase vlastne ide dole výfukový, čiže dochádza k odvodu spalín a sme už vo fáze výfuku. Čiže idem ďalej a skúsim nájsť top dead center, čiže hornú úvrať. Preto potrebujeme vlastne takú tyčku, pretože ja už som si urobil tie značky, ale pretože pravdepodobne neuvidíte, ako ich budem robiť, ale podľa toho zistíme, že nie v ktorej fáze sme. Fázu vám ukážem, ako to zistiť, ale vlastne, aby sme videli ten rozdiel tých 6 mm. Toto je vlastne značka, tá čierna hornej úvrate, tzv. Top dead center, a tá zelená značka je už značka tých 6 mm vo fáze kompresie. To znamená, že ja tú tyčku teraz založím do diery, kde je zapaľovacia sviečka a nájdeme top dead center. Ale kompresného fáze. Čiže teraz vidíme, že nasávací ventil ide dole, čiže sme vo fáze nasávania. Je do dolnej úvrate, dosiahli sme zhruba dolnú úvrať, teraz, a otáčam ďalej kľúkovou riadilou a ideme hore. Ideme hore a pomaly sa dostávame do hornej úvrate. Teraz sme dosiahli hornú úvrať.
Keď sme ju dosiahli, vidíme, že oba váhadla, myslím, že po anglicky to volá rocker arm, tak sú uvoľnené, lietajú a sme vo fáze kompresie. Čiže teraz si môžeme urobiť čiernou permanentnou fixou, zhruba tuná, ako vlastne začína blok motora, značku, tak ako som si urobil predtým, pretože sme dosiahli top dead center. Obidva váhadlá sú uvoľnené. A teraz sa potrebujeme dostať o 6 mm nižšie. Čiže úplne pomaličky otáčame kľukovou riadeľou alebo ťaháme lánko, tak, aby poznačíme si vlastne 6 mm od čiernej značky, zelenú značku a otáčame kľukovou riadeľou tak, aby tá zelená značka bola zarovno s týmto blokom motora, aby sme vlastne boli o 6 mm nižšie. Už som to prešvihol, čiže zhruba je to možno dobre. Nie, je to dobre. Čiže sme 6 mm pod hornou úvraťou. Pod hornou úvraťou kompresie, fázy kompresie. Čiže teraz si môžeme skontrolovať, akú máme reálne vôľu ventilov. Vidíme, že je pomerne veľká. Dlho neboli nastavované to. Ako často sa nastavujú, to vlastne udáva výrobca v príručke k motoru. Všade je to iné, napríklad pri motore Kawasaki FS 481V, kde má vlastne nastavovanie vôle ventilov čaka, je interval 300 hodín. Čo sa stane, keď sú vlastne tieto váhadla uvoľnené? No deje sa to, že vlastne motor má nepravidelný chod a strašne rinčí, hučí, ale až neznesiteľné niekedy. A takisto je problém s jeho štartovaním. Napríklad teraz, minul som tú fázu, tých 300 hodín, už mám 350 motohodín nabehaných na záhradnom traktore Wolfgarten a ten motor má hrozný zvuk a okrem toho bol problém ho naštartovať. Čiže musím vlastne kúpiť tesnenia a nastaviť váhadlá. Tam je dvojvalcový motor, čiže bude ma to čakať až dvakrát. Čiže vyskúšame teraz potrebujeme tie spomínané mierky a vyskúšame, že aká je teraz vôľa ventilov. Mala by byť od 0,10 mm, čiže 4000, až po 0,15 mm. Skúsim napríklad 25 mm. Úplne veľká vôľa. Aj jedna, aj druhá. 33, 0,33. Čiže vidíte, že tie ventily sú tak rozštelované, že prakticky je tam vôľa trojnásobná. To znamená, že ten motor nemá správny chod a pôsobí to pravdepodobne aj trošku aj na spotrebu a aj na jeho životnosť. No a teraz ja už som si z mierky demontoval tú svoju mierku 0,10 mm, čiže 4000, to je tá vlastne spodná hranica toho intervalu, v ktorom by mala byť vôľa ventilov nastavená. A budem to aplikovať a budem doťahovať a uvidíte, ako sa to robí. Čiže keďže sme v tej správnej polohe. Čiže potrebujete plochý skrutkovač a takisto očkový kľúč číslo 12. Ide o to, aj tieto skrutky, ktorým sa to nastavuje, tak majú uťahovací moment. To je trošku problém, lebo taký kľúč nemám. Číslom 12 očkový, aby som ho vedel dať do momentového kľúča, ale robí sa to takto, že túto skrutku uvoľníte. Predtým ešte si môžete urobiť značku. Ja si väčšinou robím značku, keď nemám momentový kľúč a robím si značku čiernu tu, aj tu a viem, že ako boli dotiahnuté. Čiže uvoľním očkovým kľúčom číslo 12 túto skrutku. Ide to len zhruba o menej ako 1/3, len aby sa trošku uvoľnila, aj jednu, aj druhú. A tým, že budem otáčať vlastne túto skrutku vnútornú na plochý skrutkovač, tak buď znižujem alebo zväčšujem vôľu ventilu. Čiže urobíme to tak, že zasuniem mierku, čiže tu 0,10 mm sem a uťahujem plochým skrutkovačom túto skrutku. A robím to tak, že tú vonkajšiu skrutku držím a túto uťahujem tak,
aby som dosiahol, po anglicky sa to povie, že light slug, čiže jemné trenie. Teraz to je, hej? Teraz to mám optimálne dotiahnuté, čiže založím očkový kľúč číslo 12. Túto vnútornú skrutku skrutkovačom plochým držím a utiahnem, malo by sa to utiahnuť na uťahovací moment číslo 4, na silu 4 Nm, ale tú vnútornú držím, aby sa nepohla. Dosiahol som tú značku, ktorú som mal, zhruba, ešte trošku to utiahnem. Teraz to mám. A vidíte, že má to pekné trenie, čiže toto je mierka 0,10, čiže je tam nejakých možno 0,12, možno trošku menej a je to utiahnuté správne. No a môžeme pristúpiť k druhej. Čiže tiež si ju tam založíme trošku a utiahneme vnútornú skrutku. Vlastne to vahadlo tu natlačí dole táto skrutka. To rameno. Myslím, že teraz je to dobré. Čiže nechám to tam. Založím očkový kľúč číslo 12. Vnútornú skrutku držím bez pohybu, zafixovanú. A utiahnem vonkajšiu skrutku číslo 12. Opäť po značku, keď nemám momentový kľúč a nepoznám správny uťahovací moment. A vidím, že to mám perfektne urobené. Mne sa to podarilo zhodou okolností na prvýkrát. Niekedy to trvá dlhšie. Ale vidíte, že aj jedna, aj druhá, aj jedno, aj vahadlo, aj druhé je perfektne nastavené, správne, vo fáze kompresie, respektíve 6 mm dole za hornou alebo po minúti hornej úvrate, čiže top the center of the compression stroke. Čiže keď to takto máme, samozrejme vyčistíme si komoru, ako som spomínal, napríklad karburátor s čističom a vyfúkame to kompresorom. Môžeme vybrať tú tyčku, ktorou sme si pomohli, aby sme vedeli, v akej polohe je piest a buď založíme nové tiesnenie, ak sme si ho kúpili a prípadne sme poškodili. Ak došlo k jeho poškodeniu a nejaké zvyšky zostali nalepené tu, tak to treba vyčistiť niečím, čím nepoškodíte vlastne tú hliníkovú, alebo aká to je zlyhatina bloku motora. Niečo drsné, čo sa používa v kuchyni. Vyčistíte to, založíte nové tiesnenie, zasuniete to takto. Tu vlastne ku vzduchovému ventilu. Čiže teraz to máme zasunuté. A ako som spomínal, teraz skrutky uťahujeme rukou. Nie nejakým nástrojom, ako je akumulátorový skrutkovač, prípadne rázový uťahovák, pretože je ľahko poškodiť závity a to je škoda, tu sú problémy obrovské. Čiže najprv si ich uťahneme rukou, tak aby to išlo voľne. Až keď to máte poriadne utiahnuté rukou, koľko to ide, tak finálne utiahnutie, ako som spomínal, uťahovacím momentom 4 Nm, to urobíte račňou do kríža. Čiže mám nastavený uťahovací moment, ja nemám 4, ale malo by to byť 4, ale 4,5, respektíve 5, pretože mám takú račňu. A uťahujem to postupne, nie úplne že jednu až potom druhú. Ako som spomínal, do kríža. Tak aby vlastne to testenie a to veko pekne a pravidelne doľahlo. Čiže tu už mi
momentový kľúč dáva vedieť, že aj tu, že už som dosiahol dostatočný uťahovací moment. Aj teraz to ťuklo. A aj teraz. Čiže toto máme utiahnuté. Teraz môžeme naspäť založiť, ako som spomínal, rukou zapaľovacú sviečku. Najprv poriadne utiahneme rukou, aby sme pekne chytli závit, aby sme si nepoškodili závity. A keď už to máte, tak to môžete utiahnuť kľúčom, originálnym kľúčom na zapaľovaciu sviečku. Použite primeranú silu, nepreháňajte to, aby ste niečo nepoškodili. A môžete nasunúť zapaľovaciu čiapočku zapaľovacej sviečky, aby pekne docvakla. No vidíte, je to hotové. Teraz nám stačí vyskúšať motor a uvidíme, ako ide a hlavne ako štartuje. Lebo keď je vôľa ventilov dobre nastavená, tak mal by štartovať hneď na prvýkrát. V tieto kvalitné motory na prvýkrát, maximálne na druhýkrát. Môžeme pristúpiť k finálnej fáze, a to k fáze testovania, či sú vôle ventilov správne nastavené. Toto je vysokokvalitný motor, aj keď je 15-ročný. Je to profesionálny americký motor Briggs & Stratton Vanguard a je vyrobený v Japonsku, takže špičková kvalita. Takže by mal naštartovať na prvýkrát, maximálne na druhýkrát. Takže ideme to vyskúšať. To znamená, že otvorím kohút paliva. Toto má aj elektrické štartovanie, ale nebudem to štartovať, pretože s manuálnym štartérom je lepšie vidieť, či je to dobre nastavené. Otvorím kohút paliva, sytič je zapnutý a uvidíme, ako to pôjde. Ako ste mohli vidieť, štartuje úplne perfektne, aj napriek tomu, že to bol úplne studený motor, takže naštartoval perfektne, chvíľu bol sytič zapnutý, prepol som ho do strednej polohy a následne som ho sytič vypol a motor ide pekne plynule, hladko a pritom je to motor, ktorý už má pár stoviek hodín odpracovaných, čiže funguje to výborne. Ďakujem vám za sledovanie, dúfam, že toto video niekomu pomôže a prajem pekný deň.